Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python podľa knihy Anina Belana. Na tých programoch, ktoré sme robili minule, bola nesympatická jedna vec. Za každým spravili to isté. Vôbec sa nespýtali používateľa, čo by chcel a či by to pri ďalšom behu programu náhodou nechcel nejako inak. Napravíme to dnešným programom, ktorý bude očakávať vstupy od nás, od užívateľov. Tak najskôr sa nás spýta, ako sa voláme. Pretože je to text, tak text musí byť v úvodzovkách alebo apostrofoch. My si to, čo užívateľ zadá, uložíme do premennej meno. A využijeme pri tom funkciu input. No a input je to, čo je v tomto programe nové. Input čaká, kým niečo nenapíšeme a stlačíme Enter. A text, ktorý napíšeme, funkcia vráti ako svoj výsledok a uloží do tej premennej meno a s tou premennou meno potom už môžeme robiť, čo chceme. Tú premennú meno využijeme tak, že si vytvoríme ďalšiu premennú výstup a tam zreťazíme alebo urobíme tzv. Konkateláciu, zreťazenie, spojenie reťazcov s premennou. Takže tu bude text ahoj, za ahoj dáme medzeru, aby sa nám to meno, ktoré bude uložené v tej našej premennej, nenalepilo hneď za to je. No a z rovnakého dôvodu dáme medzeru aj pred textom. Ja som Python, ja som Python. No a nakoniec tento reťazec, toto spojenie reťazcov vytlačíme. Nájdeme si run a spustíme náš program. Tu máme text, ako sa voláš. Napíšeme meno Yeti a stlačíme Enter. Ahoj Yeti, ja som Python. Tá čiarka mohla byť hneď za tým menom, takže túto medzeru môžeme dať preč. Uložíme si to a znovu spustíme. Ako sa voláš, Yeti? Ahoj Yeti, ja som Python. Tento raz je to v poriadku. Môžeme pokračovať ďalej. No a teraz si vytvoríme hrací automat. Takže toto všetko môžeme zmazať. Tak program bude začínať textom ja som hrací automat. Ďalším textom bude výzva nastavenie 10 eur.
na zadanie hesla. Použijeme už známu funkciu input, len teraz ju použijeme trochu ináč. V minulom príklade boli tie zátvorky prázdne, nebol nie žiadny argument. To môžeme zmeniť. Môžeme tam zadať text. A ten text sa najskôr vypíše a potom začne funkcia input čakať na vstup od užívateľa. Tak chceme, aby užívateľ zadal heslo. No a nasleduje ďalšia novinka if, ak, to je podmienka. Ak to heslo sa bude rovnať krokodílovi, všimnime si dvojnásobné použitie symbolu rovná sa. Týmto sa porovnáva. Ak sme použili jeden symbol rovná sa, tým sa priraďuje hodnota do premennej. Takže ak to heslo, ktoré zadá užívateľ na riadku 3, bude krokodil. Tak dáme teraz Enter a vidíme, že automaticky nás to odsadí od tabulátoru 4 medzery. Na konci musí byť ešte dvojbodka a potom je tu dôležité to odsadenie. Preto aj názov tejto lekcie je podmienky a výnimky. Podmienka to je to if, alebo mocné odsadenie. A tým mocným odsadením sa myslí práve toto. V iných jazykoch sa tiež používa odsadenie, ale len kvôli lepšej čitateľnosti. Tu je to odsadenie nutné. V iných jazykoch sa miesto odsadenia môžu používať, dajme tomu, množinové zátvorky. V Pythone ich nepoužívame. Tu musí byť to odsadenie, inak by program nefungoval tak, ako má. No a to odsadenie má ten význam, že ak to heslo bude krokodil, tak program vykoná to, čo je odsadené. Aby vedel, kde končí to podmienené vykonávanie. A tomu označuje práve to odsadenie. No a tak teda, ak dáme heslo krokodil, tak sa vytlačí text vyhral si. No ale bude to zvláštna výhra. Môže si zobrať tých 10 eur naspäť. Potom nasleduje else, to je inak. Takže ak to heslo bolo krokodil, tak sa vykonajú riadky 5 a 6 inak. Podobne ako pri if je na konci dvojbodka, dvojbodka je aj za inak. A odsadenie. Mocné odsadenie. Vytlač. Prehral si. €10 ti prepadlo.
teraz bez odsadenia napíšeme ďalší text. Isto si chce zahrať ešte raz. No a to má taký význam, že keď to píšeme od začiatku, tak toto sa vykoná vždy. Tieto dva riadky sa vykonajú iba ak je heslo krokodil. Tieto dva riadky sa vykonajú, ak heslo nie je krokodil. A tento riadok sa vykoná vždy. Môžeme si ten program spustiť. Ja som hrací automat, stav 10 eur, zadaj heslo. Zadáme heslo krokodil. Sme to dali bez dĺžňa, tak tu dáme tiež bez dĺžňa. Vyhral si. Môžeš si zobrať 10 eur naspäť. A vidíme, že sa objavil aj text. Isto si chceš zahrať ešte raz. Vymažeme. A znova spustíme program. Teraz dáme heslo Yeti. Prehral si. To sú tieto dva riadky. Prehral si, 10 eur ti prepadlo. A znova ten text. Isto si chceš zahrať ešte raz. Aj tak nevyhráte. Tu naozaj nevyhráme, pretože našou výhrou je maximálne, že nám tých 10 eur zostane. No a tu ma napadlo pozrieť si video s problémom Monty Hall. Tento problém je známy ako aj problém troch dverí. No a vašou úlohou bude určiť, či sa vám oplatí vymeniť dvere. Za dvěma z těchto dveří jsou schované kozy a za těmi posledními se skrývá z brusu nové auto. Vy ale samozřejmě nemáte ponětí, za kterými dveřmi se toto auto nachází. Musíte tedy slepě zvolit jedny z těchto dveří. Po vaší volbě moderátor otevře jedny z dveří, které obsahují kozu, a zbývají tak jenom dvoje zavřené dveře. Ty, které jste si vybrali, a ty, které jste si nevybrali. Moderátor vám dá možnost si rozmyslet, jestli chcete otevřít dveře, které jste si předtím zvolili, nebo chcete svůj výběr přehodnotit a zvolit si ty druhé dveře. Co byste udělali vy? Ak jste na pochybách, či to řešení je správné, tak si představte, že by těch dveří bylo 100. No a potom pravděpodobnost toho, že vyberete jedny dvere, kde je auto, je 1/100. A když potom otvoríte 98 dveří, za ktorými je koza, nakoniec zostanú iba dve dvere. No a musela by to byť veľká náhoda, aby práve tie dvere, ktoré ste si vybrali v prvom kroku, obsahovali auto. Pretože pravdepodobnosť toho, že za dverami auto, je 1/100. Takže pravdepodobnosť, že je za druhými dverami, je 99%, takže samozrejme treba vymeniť dvere. Teraz si ukážeme vnorené príkazy if. Začneme už známou funkciou input. To, čo nám zadá užívateľ, si vložíme do premennej odpoveď a spýtame sa ho na otázku. Chceš mi povedať číslo? Chceš mi povedať číslo? No a ak
bude odpoveď áno. Netreba zabudnúť na tie dve znamienka rovná sa. Áno, bezložňa. Ak bude odpoveď áno, tak bude nasledovať ďalšia výzva, tak povedz. Tento raz si výsledok uložíme do premennej číslo. A tu bude ten text, tak povedz. No a ak to číslo povieme, tak nasleduje ďalšie if. Všimnime si, že je odsadené, pretože k tomuto if sa chceme dostať iba vtedy, ak prvej odpovedi bude áno, a potom ak to číslo bude rôzne, toto je symbol pre rôzne. Tie znamienka rovná sa, nám vyjadrujú zhodu, a vykričníka rovná sa, ak je rôzne, ak to číslo bude rôzne od 42. A všimnime si, že tu používame uvozovky, pretože všetko, čo zadáme, sa dostáva do tej premennej ako reťazec. Tak to musíme aj porovnávať s reťazcom. Takže ak to číslo bude rôzne od 42, to číslo 42 nie je náhodné. Neskôr si povieme o tom viacej. Tak vytlačíme. Aha. Inak tie súvisiace if a else sú pod sebou. Vytlačíme. O. No a ešte si povieme o tom čísle 42, je to odpoveď na zmysel života, vesmíru a všetkého. A je to z knihy Stoparov sprievodca galaxiou. The answer to the ultimate question of life, the universe and everything is... Klikneme na ikonu koša, čím zmažeme obsah konzoly. Spustíme program. Chceš mi povedať číslo? Ak odpoviem áno, bezložňa, tak sme to dali tu. Tak povedz, povieme 42. A výsledkom je o... pretože sme dali, ak číslo je rôzne od 42 a 42 nie je rôzne od 42, tak sa vykoná táto časť. Zmažeme, tiež mu povedať číslo áno, tak povedz a teraz dáme 43. 43 je rôzne od 42, tak sa objaví text aha. Máme tu text, aha. No a ešte jeden pokus. Spustíme program a dáme tam nie. A program sa skončil. No a tu máme zvýraznené to, čo som vám povedal. Funkcia input vráti ako svoj výsledok text. Ak na toto zabudneme, tak nás môžu prekvapiť niektoré výsledky. Tak
si vytvoríme program, ktorý od užívateľa žiada, aby zadal číslo. Zadaj číslo. No a potom, keď užívateľ to číslo zadá, tak chceme vytlačiť jeho dvojnásobok. Dvojnásobok čísla je. No a všimnime si, že tu sme nepoužili tú konkatenáciu. Druhou možnosťou je použiť medzi jednotlivými argumentami čiarku. Je dvakrát číslo. Uložíme. Ideme to vyskúšať. Zadaj číslo. Zadáme 42 a očakávame, že na výstupe bude 84. Dvojnásobok čísla je 4242. No a toto by vám malo byť známe, prečo to tak je. Stačí si uvedomiť, že v tom čísle bude text. No a to sme robili v tej úlohe zo zápchov, keď sme mali, že dajme tomu 3x auto. Tak zopakovalo 2x ten text. No a ako to urobiť, aby naozaj tej premenné číslo bolo číslo a nie číslo, ktoré je vlastne textom. No a urobíme to tak, že reťazec, ktorý nám vráti funkcia input, zmeníme na číslo. Na to slúži funkcia eval. Táto funkcia vie prerobiť reťazec na číslo. No a tá funkcia eval, to je z anglického evaluate, vyhodnoť. Funkcia vyhodnotí zadaný výraz. Je na nej nebezpečné to, že ak umožníte zlomyselnému užívateľovi zadať na vyhodnotenie výraz obsahujúci príkaz, ktorý zmaže operačný systém, funkcia eval vyhodnotí aj ten. Takže pri reálnom programovaní používajte túto funkciu s mierou a na najvýš opatrne. Takže ideme premeniť hodnotu tej premennej číslo na ozajstné číslo, nie na číslo, okolo ktorého sú tie úvodzovky. Čím sa nám zmení to číslo na reťazec, takže vyhodnoť to, čo užívateľ zadal. Máme tu premennú vstup, tak túto premennú číslo premeníme na vstup. A ideme si to vyskúšať. Takže zadaj číslo. Dáme 42 a teraz už neočakávame výsledok 4242, ale 84 a je to naozaj tak. Funkcia eval funguje. No a teraz skúsime zadať ako vstup nie číslo, ale nejaký text. Tak zadáme QQ. No a vidíme, že tu máme chybu. No a v tej chybe sa nám objaví súbor, v ktorom je tá chyba, na ktorom riadku tá chyba nastala a aká tá chyba je. No a teraz ten náš program zmeníme tak, aby keď užívateľ zadá blbosť, aby sa toto chybové hlásenie nevypísalo, ale aby sa mu vypísalo nejaké hlásenie, ktoré mu bude aj rozumieť. A urobíme to tak, že kritickú časť programu, ktoré môže nastať chyba, čiže to je tá časť, kde vyzývame užívateľa, aby zadal číslo, vložíme do sekcie try. Tu je tá sekcia try, skús.
a sa v tejto časti, v tejto sekcii niečo pokazí, teda ak nastane chyba, ktorá by vygenerovala podobný výpis, ako máme tu, tak vtedy ten program preskočí do tejto časti a v tejto časti napíšeme miesto tohoto celého hlásenia text zrozumiteľný pre užívateľa, zdali ste nejaký nezmysel a potom program ukončíme. Ak bude všetko v poriadku, tak z tohoto try sa program dostane sem a vypíše dvojnásobok čísla. Tak vstup, zadať číslo si môžeme nehať. Túto premenu vstupu na číslo vložíme do sekcie vyskúšaj. Musí tu byť odsadenie, pretože tabulátor. No a ak užívateľ zadá nie číslo, ale nejaký text, tak pripravíme sekciu výnimka, do ktorej napíšeme, že užívateľ zadal nejaký nezmysel. Zadal si nezmysel a ukončíme ten náš program. Takže zadaj číslo, dáme 42. Funguje všetko tak, ako má. Ideme znovu, zadaj číslo a teraz zadáme ten nezmysel ku a zadal si nezmysel, pretože keď zadáme nezmysel, program prejde do časti, do sekcie výnimka, vypíše tento text a program sa ukončí. No a teraz ideme na úlohu 7. Vyskúšajte, čo to spraví, keď do vstupu napíšete nejaký výraz. Takže zadaj číslo, tak ideme na matematiku. 3 krát 3 krát 3 minus 7 a to celé ešte deleno 5. Dvojnásobok čísla je 8. Tak 3 krát 3 je 9, krát 3 je 27, 27 minus 7 je 20, deleno 5 sú 4. Naozaj dvojnásobok čísla je 8. No a teraz, čo by sa stalo, keby sme vymazali tento riadok? Urobíme z neho komentár. Spustíme program, zadáme ten nezmysel, objaví sa nápis zadal si nezmysel, takže except funguje, ale keďže program sa neukončí, tak program pokračuje aj týmto riadkom, tak sa nám znova objaví tá chyba. Takže ukončenie toho vykonávania programu je tu dôležité.